Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Už by si mohol skončiť, by sme mohli niečo natočiť. No, okej. Okay. Dobre. Sakra. Vymákol ma. Stojíme v dielňach firmy Yap Garage v Bratislave a dnes je téma Nissan GT-R R35. Keďže prišiel na trhu v roku 2007, tak dnes už je veľmi dostupný. Úroveň, na ktorú spadla nákupná cena, je už relatívne nízka. A tak veľa ľudí bude zaujímať, že čo vlastne to auto predstavuje, aké veľké riziko a akú veľkú náročnosť, čo sa týka nejakej údržby, samozrejme dostupnosť dielov alebo finančnú. A samozrejme došiel som za teba, pretože tebe koľko asi týchto GT-riek prešlo rukami? Keď rátam iba bežný servis, tak cca 30 kúsov zo Slovenska, z Čiech, tento konkrétne z Rakúska. Čo sa týka úprav, tak sa to upravovalo zhruba vyše tak 10 kúsov. Povedzme, že pomerne bohaté skúsenosti s tými autami. A v zásade dnes si povieme všetko, čo sa týka háklivých miest alebo aké majú slabé stránky. Povieme si ohľadne servisu, povieme si ohľadne náhradných dielov. Ono je to ako pri každom aute, jednak je tá nákupná cena toho auta, ktorá je už, ako si spomínal, relatívne nízka. Uvidím, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ale potom je tam aj ten servis, tak ako pri každom aute, len pri tomto aute je o niekoľko úrovní, samozrejme, finančne náročnejší. Pod kapotom máme známy VR38D, teda preplňanú V6-ku 3,8, ktorá prišla v roku 2007 s výkonom 450 koní, neskôr prišla, alebo bola upgradeovaná na 530, potom 550 a vyvrcholil to až verziou Nismo. No a začneme asi tým najzákladnejším, aké sú slabé stránky pri GTR-ku. Čo z tvojej skúsenosti sa tam kazí, alebo na čo si dávať pri kúpe pozor? Najčastejšia otázka na majiteľov GTR-ka, keď človek zistí, že niekto má GTR-ko, tak sa ho pýta, že a prevodovka už sa ti pokazila. Z jednej časti je to pravda. Tá prevodovka je v podstate taký najslabší diel toho celého auta, ale zase je to o tom, ako k tomu človek pristupuje, ako servisuje, ako s tým autom jazdí. Na tých prvých modeloch nebol ešte obmedzený launch control, potom vlastne v ďalších ročníkoch tých aut už bol elektronicky vypnutý, alebo respektíve vedela padnúť aj záruka, keď človek ten launch control použil. Najviac tam v podstate trpia štvorkolkové spojky, alebo respektíve spojky, ktoré prenášajú výkon na prednú nápravu. To je najčastejšia závada tohto auta. Z tých ďalších vecí, zotrvačník, ktorý tu máme na stole, ktorý sa nachádza na motore. Na tých prvých ročníkoch, cca od 2007 až do toho 2010, to bola najporuchovejšia súčiastka GTR-ka. Zrovna tento zotrvačník. Keď začne vydávať šialené zvuky, či už na neutrále, alebo normálne počas jazdy, treba ho proste celý vymeniť. Pokiaľ príde k výmene, je to relatívne dosť drahá súčiastka. Mení sa kus za kus, alebo je tam šanca niečo zrepasovať? Boli pokusy, skúšali sme rôzne veci s tým, lebo tento diel stojí okolo 2,5 tisíca eur. Boli pokusy výmen vývodového ložiska, boli pokusy úpravy púzdier a podobne, ale nič z toho sa neosvedčilo. Treba kúpiť diel z faceliftového, alebo respektíve vždy z poslednej generácie, kde už sú nejaké tie úpravy na tom urobené a treba to vymeniť a neriešiť. Ďalším veľkým problémom týchto prevodoviek pod kódom GR6 býval problém so solenoidmi, ktoré ovládajú v podstate vidličky a celkové preraďovanie tej prevodovky. Zachytáva sa na tom nečistota z oleja, keď človek nemení olej tak, ako má, čiže bez preplachu a podobne, pokiaľ sa nemení filter v prevodovke. Tá prevodovka má v podstate dva filtre. Prvý filter je sací koš, ktorý je dole vo vani, ten je bežne dostupný a kúpiteľný. Mení sa úplne jednoducho, je tam pekná olejová vaňa zo spodu, ktorá sa dá krásne zošrobovať, vymení sa. A potom je ešte jeden interný, ktorý sa nedá kúpiť. Celkovo diely na prevodovku sa priamo z importu alebo od predajcov Nissanu nedajú kúpiť absolútne žiadne. Nissan funguje tým spôsobom, že keď vám odíde prevodovka, pokiaľ ste v záruke, tak vám ju samozrejme vymenia zadarmo. Keď už ste po záruke, tak sa otvorí katalóg, je tam nakreslená jedna pekná veľká prevodovka, zakružkovaná s číslom 1, pomaly 25 tisíc eur a potom rozmýšľate, že áno, nie, no. Áno, nie, že čo s tým ďalej. No. Druhá taká vec je, veľa ľudí sa sťažuje, že sú veľmi poddimenzované brzdy, aj na sériový výkon, aj pri tých prvých modeloch z 2007 s najnižším výkonom, čo je z časti pravda. Keď bol prvý facelift, tak zväčšili priemer kotúča. Brzdiče, ktoré sú vpredu použité 6-piestové, sa v podstate nezmenili. Zmenilo sa iba uchytenie tých brzdičov kvôli väčšiemu priemeru brzd.
Niekto tvrdí, že to niečo pomohlo. Môj osobný názor je, že ani nie. Ľudia, ktorí s tými autami chodia napríklad aj na okruh a podobne, tak väčšinou hľadajú nejaký aftermarket, nejaké lepšie materiály tých brzd. Prvovýroba je v podstate Brembo. Sú to dvojdelné kotúče, takisto praskavé zvuky z nich vychádzajú. To je ďalší taký neduch GTR-ka. Stáva sa, že napríklad kotúče sú popraskané? Stáva sa to veľmi často. Stáva sa to aj po veľmi málo kilometroch a najviac v podstate tie predné kotúče praskajú medzi tými vetracími otvormi. Ďalší problém, ktorý tu býva, je dosť častý na ABS pumpe. Stojí cez 1200 eur na tento model. Dá sa to riešiť rôzne. Buď kompletnou výmenou, ale zase veľmi finančne náročnou. Ale zase Nissan je takisto koncern. Z Nissanu Micra tam pasujú ventily. Hej, ale to nešírte ďalej. Čo sa týka motora, motor je, zase hovorím o sériovom aute, jeden z veľmi spoľahlivých. Častokrát sa stane, že po určitých kilometroch začne trošku papať olej. Je to v priemere pri sériovom aute, keď človek s tým jazdí bežne a po víkendoch sa preženie niekde na štúrci. Tak dajme tomu nejaký liter na tých 5000 km, čo v dnešnej dobe v podstate koncernové auta majú normálne od výroby predpis. Takže. Z tvojej skúsenosti, keď niekto kúpi to auto, čo nevie veľmi o tých autách, ale proste strašne ho chce, príde sem. Koľko percent tých aut príde už sem s tým, že je tam nejaký vážny problém, o ktorom ten kupujúci nevedel? No, zhruba 8 z 10. 8 z 10. Ale napriek tomu tvrdí, že tie auta sú relatívne spoľahlivé, ak sa o ne stará človek. Ak sa o ne stará. To auto je aj relatívne blbúvzdorné. To znamená, že keď to má niekto, kto sa tomu nevenuje, neservisuje to úplne tak, ako by mal, tak ešte stále to vie odpustiť. Ale väčšinou sú tie auta vylietané. Takéto auto si väčšinou kúpi človek, ktorý sa na ňom pozabáva jednu, dve sezóny, potom vyservisuje vyslovene to, čo kričí na tom aute a rýchlo sa to snaží posunúť ďalej. Druhá oblasť, ktorá bude zaujímať potenciálnych kupujúcich, alebo už teda čo kúpili a hľadajú odpovede, je servis a údržba. Je toto auto náročné vo všeobecnosti na tieto veci? Veľmi veľa zákazníkov je prekvapených, napríklad pri obyčajnej výmene motorového oleja. A milo prekvapených, pretože do toho motora v podstate záleží podľa toho, či sa olej vypúšťa alebo odsáva. Vo vede zhruba okolo 4,5 litra. Celková výmena motorového oleja s filtrami základnými stojí nejak do 200 eur aj s prácou. Bavíme sa samozrejme tu o tejto firme, nie je oficiálnom. Bavili sme sa aj o tej prevodovke, dajme tomu výmena kvapalín v prevodovke. Prevodový olej, ten máme zrovna aj tu. Používame viacero olejov. Toto je zrovna originálny olej. Je jedna náplň, ktorá je 10 litrov. Vychádza u nás s tým originálnym olejom zhruba 600 eur, iba v materiále. Kdežto v oficiálnom servise je to násobne viac. Rovnako používame rôzne iné oleje od iných výrobcov, napríklad od firmy HKS alebo od firmy Motul, kde tie ceny sú oveľa nižšie. Kvalitatívne je ten olej úplne v poriadku, bez problémov. V motore my odporúčame meniť olej aspoň každých 10 000 km a každý rok, tak ako je klasika. Napríklad brzdy na toto auto sú obrovské, sú mega namáhané, hovoril si, že ani nie úplne optimálne na tú váhu a veľkosť. Tam sa bavíme o aké náročnosti pri brzdách. Človek, keď sa rozhodne, že mu úplne stačia sériové kotúče a platničky, tak sa bavíme o celkovej sume, o prednej náprave do 2000 eur, o zadnej náprave zhruba o 1500 eurách. To sú kotúče, platničky. Platničky, predok, zadok. Tak, okej. Okay. Mení sa samozrejme aj brzdová kapalina často. Samozrejme, automaticky. Toto auto si nikto nekúpia na to, aby jazdil s tým cez víkend do cukrárne, ale naozaj sú to väčšinou tí kaliči, ktorí dávajú tomu autu, čo znesie. Takže určite aj podvozok je dosť namáhaná vec. Našťastie má toto auto veľmi predimenzovaný podvozok. To znamená, že silen bloky na ramenách, na napravách, čo sa týka čapov, sú veľmi mohutné. Evidujem jedno auto, ktoré má 150 000 km, má celý podvozok ešte pôvodný, vrátane tlmičov a jazdí na Slovensku, čo je zaujímavé. No a v podstate taký najčastejšie menený diel na týchto autách sú maximálne tyčky stabilizátora s zloženiami stabilizátora. Tam cenovo to tiež nie je lacné, ale nie je to ani nejaké enormné, tam to vychádza okolo 600 eur, komplet predok, zadok, z originál dielu. Dobre, čiže to bola bežná údržba, keď netreba nič do toho auta iné robiť, ale ak sa už bavíme o tom, že napríklad treba niečo robiť na tej štvorkolke, aké sú tam tie úkony najčastejšie, ktoré tam robíš? Najčastejšie odchádzajú lamely v medzinápravovej spojke. Tieto lamely sa dajú kúpiť v aftermarkete od rôznych firiem. Najčastejšie používame vlastne od firmy Dodson, oni sú z Nového Zelandu. Neviem, ako sa stalo, že zrovna na Novom Zelande špička v dieloch na tieto prevodovky GR6. Zase je tam viacero stageov a podobne, ale keď mám brať ako sériové vozidlo, aftermarket sériovej spojky aj s prácou, aj s opravou je skoro 3000 eur. My tu máme za sebou aj dve polosy. Z toho tá veľká je karbónová, teda je relatívne ľahká. A potom tu máme tú menšiu.
Je to v podstate kardán, ktorý poháňa predný diferenciál. Odchádzajú tam vlastne kardanové kríže. Toto je iba predná polovica toho kardanu. On v podstate potom ešte cez jednu priečku pokračuje až dozadu po prevodovku. Pre tých, ktorí neviete, tak GTR-ko má vlastne dva kardany. Jeden ide dopredu a jeden ide dozadu. Takže zo spodu to auto, keby ste odeklovali, tak to tam je relatívne prehustené. K podvozku patrí samozrejme riadenie. A tam je údajne tiež nejaký problém s tým. Na riadení býva najväčší problém vlastne so stĺpikom riadenia alebo s volantovou tyčou. Je to taká zaujímavosť na tomto aute, že vy keď si nastavujete ten volant, tak vám celý ide aj s celými budíkmi a s celým ovládacím panelom. A práve ten ovládací panel sa zvykne doslova odlomiť od tej volantovej tyče. Dá sa to samozrejme opraviť. A ak sa bavíme o také už, dajme tomu, časovo náročnejšie veci, ako je výmena rozvodov? Zhodou okolností výmena rozvodov na tomto aute je relatívne jednoduchá na veľkosť toho motora, tým, že je to preplňované dvoma turbami a podobne. Rozvody sú z prednej strany, je to V-čkový motor. No na kompletnú operáciu na výmenu rozvodov, čo často sa nedeje, robili sme to dvakrát, keď neráta motory, ktoré sa tu skladali, tak je to otázka 2 dní maximálne. Aj keď sa hovorí, že reťaz je doživotná, nie je to pravda na iných autách, na Hondách, na Mazda a podobne, to tu meníme niekoľkokrát do týždňa, ale práve pri GTR-ku možno aj tým, že väčšina tých aut nemá až taký veľký nájazd a nie sú to auta používané denne, tak tie reťaze relatívne dosť dlho vydržia. A tretia oblasť je cena náhradných dielov a nielen tých teda motorových alebo tých servisných, ale tých karosárskych. Čiže ak niekde oškrete alebo trafíte GTR-ko, tak vedzte, že to nie je dvakrát lacné. To začne zábava. Tak a mne sa celkom zarosili z toho oči, keď to čítam. Tak napríklad predný nárazník, čisto len tento vrchný plast. Bez všetkých mriežok, bez masky, bez znakov, bez podnárazníka. Vychádza 1800 eur. A keď sa už bavíme o tých výstuha na predný nárazník, tak treba si prirátať ďalších 1300 eur. Tak sa pošťastí trafiť aj kapotu, tá je hliníková. Takže tam sa bavíme o nejakých 1800 eur. Zaujímavosťou je, že ak vám niekto šlohne predný znak GTR, čo je dosť časté, taký smradi sú, tak si pripravte 350 eur len na tento jeden znak. Len ten vrchný znak, on má ešte potom celý úchyt, väčšinou to ukradnú aj s ním a ten stojí ďalších 150. 150, takže 500 eur dáte len za predný znak. 500 eur za predný znak. Jak zadarmo. Celkom ma prekvapilo, že ten bočný blatník nie je až taká paleta, ten vychádza okolo 600 eur. A celkom zaujímavá vec sú tie predné svetlá. Hovoril si, že paradoxne pred facelift je drahší ako po facelift, takže nedáva zmysel nikdy kupovať tie pôvodné svetlá. Originály, tie svetlá sa dajú bežne kúpiť do 2000 eur za sadu, kdežto cena pred faceliftového svetla samotného je okolo 1500 za kus. No a taktiež netreba zabúdať, že toto auto potrebuje seriózne obutie. Nie je to také, že idem a kúpim najlacnejšie čínske gumy. Keď to zhrniem tak v globále, tak myslíš si, že GTR-ko je auto pre každého? Čo sa týka základného servisu, olejov, filtrov a podobne, je to v podstate na úrovni bežných aut. Problém nastane vtedy, keď sa niečo pokazí. Mali sme tu už pár aut, ktoré tu stáli celé leto a čakali sme, kým si zákazník zarobí na diel. Aby to auto bolo vôbec pojazdné. Aby bolo vôbec pojazdné, presne tak. Tak a to je asi všetko, čo sa týka základného servisu a údržby GTR-ka. Uznávam, že to auto sa dostáva naozaj na veľmi zaujímavú finančnú hladinu, čo sa týka jazdeniek, ale jedno vám určite odporúčam. Predtým, než to auto kúpite, doneste ho k špecialistom, ktorí vám vedia povedať, čo to o tom aute, pozrieť tie najháklivejšie veci a samozrejme odporúčiť ďalší postup, pretože nie je nič horšie, ako kupovať mačku vo vreci s nápisom GTR. Ak sa vám toto video páčilo, dajte prosím like a ak ešte nie ste odoberateľ kanálu Volant TV, kliknite prosím